Pamätáte si meno svojho prvého učiteľa alebo učiteľky? Koho v škole ste mali najradšej? A vôbec, čo cítite, keď teraz myslíte na školu? O tom, aké pocity a aké spomienky si tvoria dnešné deti, ktoré dnes chodia do školy, budem hovoriť v diskusii Ligy za duševné zdravie. Sú deti v bezpečí, duševné zdravie na školách. S mojimi dnešnými hostiami pôjdem od tej najbližšej. Je to andragogička a školská psychologička Kornélia Ďuríková. Dobrý deň. Dobrý deň. A teraz projektová manažérka Ligy za duševné zdravie Diana Klepoch-Majdáková. Dobrý deň. A posledným hosťom, ktorý reprezentuje dnes mužskú časť odbornej verejnosti, je Viktor Kryžo, psychológ, špeciálny pedagóg a koordinátor školských podporných tímov. Vítajte. Veľmi som sa dnes tešila na túto diskusiu, pretože jednak v poslednej dobe som čítala naozaj skvelé rozhovory. Jedným z nich bol aj rozhovor s vami, pán Kryžo. A tiež mám okolo seba veľa mojich priateliek, detí, ktoré sa potýkajú v podstate s rovnakými alebo veľmi podobnými problémami, ktoré ste aj v diskusii alebo teda v tých vašich rozhovoroch, ktoré som čítala, pokrývali. Ja začnem citátom. Jediným učiteľom hodným toho mena je ten, kto vzbudzuje ducha slobodného premýšľania a rozvíja cit osobnej zodpovednosti. Povedal Jan Amos Komenský, ktorý dodnes je označovaný za učiteľa národov. A toho, ktorý o škole hovoril nielen ako o mieste, kde sa deti učia čítať, písať a počítať, ale kde aj žijú. Čo podľa vás pre dnešné žiačky a žiakov, a povedzme si asi, že budeme hovoriť o deťoch povedzme od nástupu do základnej školy alebo od nejakých 10 rokov, dajme si nejaký asi interval, v ktorom budeme hovoriť alebo sa pohybovať, a povedzme teda do maturity. Čo pre ne znamená škola a školské prostredie? A reagujte úplne v pohode. Slobodne, kto pôjde prvý. Ja by som povedal v prvom rade, že je tu veľká debata o tom, že ktorý rezort má byť ten kľúčový, keď ide o deti. A ja stále hovorím, že škola je v skutočnosti po rodine hneď najdôležitejším prostredím. Mnohé práve štúdie vlastne hovoria o tom, že ak aj zlyháva nejakým spôsobom rodina, tak vlastne to, kde dieťa má šancu ešte sa zachrániť do toho, aby v živote fungovalo dobre, je vlastne skrze školu, pretože tam dieťa trávi viac ako 50% svojho času a svojho života detského, vlastne celý detský život tam straví. Takže škola je mimoriadne dôležité prostredie a ten názov, že výchovnosť vzdelávacia inštitúcia, potrebujeme stále viac otvárať, že tak ako sa učíme čítať, písať a počítať, tak potrebujeme, aby bolo predmetom školy, náplňou školy, rozvoj osobnosti, rozvoj socializácie. Nakoniec je to vo všetkých dokumentoch, to deklarujeme, ale myslím si, že nie úplne túto zložku školy ešte rozvíjame. A áno, Komenský bol prorok, to si povedzme na rovinu, pred 600 rokmi povedal takéto slová a my ešte dnes o tom môžeme skôr, nech sa povedať, že snívať, ale z veľkej časti si nemyslím, že je to ešte skutočnosť, to, čo Komenský hovoril, ale možno tieto udalosti posledných dní, mesiacov, rokov, ktoré nám ukazujú, že prečo by škola mala byť aj priestorom bezpečným nie fyzicky, ale skôr psychologicky, musí byť proste téma, musí to byť súčasťou kurikula, musí to byť súčasťou akoby náplne školy, takže či ma chcete doplniť. Pani Ďuríková, ako doplníte? Ja si myslím, že teda na tú vašu otázku je to, čo spomenul pán Kryžo, v podstate by som to doplnila len o to, že naozaj škola v podstate v dnešnej dobe je predovšetkým to miesto, kde sa deti učia. A už tak, ako povedal Komenský, alebo to, čo vlastne chceme, že teda škola je naozaj miesto, kde prebieha výchovno-vzdelávací proces, ale škola je zatiaľ pre deti miesto, kde sa len učia. Hej. Aj keď teda je to priestor, je to taký ich malý svet, kde sa budujú vzťahy, kde rozvíjajú svoje sociálne zručnosti, emocionálne zručnosti, čiže je to taký veľký svet, skúšajú si ten svoj veľký svet v malom, ale prioritne sa
tam je to miesto, ktoré v podstate tie deti získavajú tam, je to sústredené proste na tie vedomosti, na tú teóriu a myslím si, že stále viac a viac by sme mali podporovať práve ten výchovný rozmer školy a mali by sme hovoriť o tom, že škola je nielen miestom, kde sa odovzdávajú vedomosti, ale je to práve tým miestom, kde sa deti učia životu, kde sa učia zvládať náročné situácie, kde sa učia vzťahom, kde sa učia komunikovať. Jednoducho je to miesto, ktoré je obrovským miestom pre ich budúcnosť a pre tú kvalitu toho života ich. Čiže je to zásadným miestom, tak ako povedal pán Krížo, je to zásadné miesto hneď po rodine, ktoré zásadným spôsobom vplýva a ovplyvňuje kvalitu života toho dieťaťa. Aj v prítomnosti, ale aj veľmi a takisto aj v budúcnosti. Kým sa posuniem na koalíciu škôl, lebo to je niečo, čo by som chcela spomenúť, aby tí, ktorí nás dnes sledujú, alebo ktorí nás budú počúvať neskôr, aby sa dozvedeli, že také niečo existuje. Dovolte mi ešte predsa len ako keby rozšíriť to zameranie na to, že povedzme si, aké všetky role tá škola môže mať, aj vďaka tomu, že v tej škole nepracujú iba učitelia a učiteľky. Nie je tam len pedagogický personál, je tam aj podporný personál. Predsa len sú školy, ktoré naozaj sú v tomto trochu osvietenejšie ako iné a snažia sa výsť tým myšlienkam Komenského v ústretí a rozmýšľajú aj nad tým, že niektoré deti môžu mať naozaj že špecifické a špeciálne potreby a vôbec, že to rozšírenie iba a nemať tú školu zameranú len na to, že ako moje deti budú, alebo naše deti budú excelovať v tých vedomostiach, v súťažiach, koľko percent z nich sa dostane na stredné školy, na vysoké školy a v týchto štatistikách, ale budú sa zameriavať aj na niečo iné. Tak vlastne, aké môžu byť tie ďalšie roly školy a ako môžu ľudia z týchto pomáhajúcich profesí vlastne pomáhať rozvíjať to dieťa aj inak, ako len excelovať akademicky? No, ja by som to ukázal veľmi pekne na neurobiologickom pohľade na mozog, že ak sa škola, a dnes už vieme o mozgu oveľa viac, ako vedel Komenský, ak sa škola zameria na to, že bude rozvíjať len prefrontálne zložky exekutívnych funkcií niekde v prednej časti mozgu, čo sú, alebo verbálne zložky v ľavej hemisfére, vlastne si predstavte, že by ste živili z nejakého kolosu, ktorým je mozog, je neskutočne fascinujúci ako mechanizmus, že by ste proste živili v tomto mechanizme iba nejakú oblasť. A to sa bohužiaľ deje, že tá škola akoby je primárne zameraná na niektoré zložky mozgu a my vôbec nechápeme, že ale tento mozog predný napríklad funguje veľmi intenzívne v prepojení s limbickým systémom, hej, s amygdalou, čo je emočné centrum, ktoré je prepojené zase s telom. To znamená, že keď dieťa je v strese, odpája predný mozog a zapája proste ohrozenie. A ak naše deti nie sú v bezpečí, ak naše deti prežívajú trápenia a ťažkosti, tak vlastne baviť sa o tom, že ich ideme učiť zlomky a spoločný menovateľ alebo vybrané slova je absurdné, pretože my ako keby hovoríme, že z tvojho mozgu nás zaujíma len táto neurónová sústava, lenže do tej neurónovej sústavy nie sme schopní sa dostať, pretože ten mozog funguje ako vývojovo a musíte ísť od nižších centier na vyššie, aby ste mohli rozvíjať vyššie, musíte. Že tu nejde o to, že my, ktorí sa venujeme tejto téme, chceme povedať, že kašlite na matiku, kašlite na slovenčinu, ako to učitelia častokrát vnímajú, že slnečkári, ktorí hovoria o duševnom zdraví. My o tom hovoríme práve komplexne z neuropsychosociálneho aspektu toho dieťaťa, kde ak chceme rozvíjať dobre tie vyššie zložky, ja nehovorím, veď matematika je fantastická veda, slovenčina, jazyky, ale nie sme to schopní. Jednoducho lekári, psychiatri, neurologovia nám hovoria, že to sa nedá. Nemôžete preskočiť tie zložky. Ak dieťa nie je v bezpečí, tak sa nachádza niekde v mozgovom kmeni, je v ohrození, bude v disociácii alebo je v útoku. A učitelia to zažívajú každý deň, že vidia, že to dieťa proste, keď nevie napríklad jazyk, hej, máme tu deti cudzincov, ale aj deti, ktoré zažívajú traumy, domáce násilie. To sú deti, ktoré na tej hodine síce fyzicky sú, ale reálne vlastne nemajú nič z vyučovacieho procesu. Čiže preto škola musí byť komplexnou inštitúciou, preto sa musí zamerať aj na ďalšie zložky, pretože jednoducho to rozvíjanie tých kognitívnych zložiek není schopný urobiť. To je proste, že prírodu nepreskočíte a áno, potom sa nám deje to, že nám deti vypadávajú z vyučovacieho procesu, predčasne ukončujú školskú dochádzku,
spáchajú samovraždy, nejdu ďalej študovať na stredné školy. Čiže akoby ono to má reálny dopad. Ak tá škola ignoruje tie ostatné zložky, tak vlastne to dieťa na konci dňa zostáva na sociálnom systéme, v tom lepšom prípade teraz zostane v sociálnom systéme, v horšom si zoberie život alebo proste trpí ťažkými duševnými poruchami. A no, myslím si, že tu by sme mali počúvať práve tie vedecké argumenty, prečo má škola byť tak komplexná. Ja to len vlastne doplním. Naozaj, poviem to je veľmi jednoducho. V podstate dieťa, ktoré máte v škole, ktoré je nevyspaté, hladné, smedné, nešťastné, zažíva nejaký napríklad aj väčší alebo menší konflikt. Ono nie je proste schopné práve z toho neurologického hľadiska, ono nie je schopné sa učiť. A keď učiteľ alebo škola, to školské prostredie ignoruje naozaj tieto zložky, teda je mu jedno, že či je vyspaté alebo nevyspaté, že či má konflikt nejaký, alebo žije v nejakom napätí, alebo jednoducho niečo sa v tom živote deje, ktoré je pre neho úplne že existenčné, tak jednoducho ak to škola ignoruje a tlačí na neho, že aby sa len učilo, aby podávalo nejaký výkon, tak vlastne úplne prirodzene to dieťa v podstate je nefunkčné, neučí sa, jednoducho nedokáže to. To nie je niečo, že si dieťa vymýšľa, alebo odmieta, alebo že je zlé, alebo jednoducho odmieta spolupracovať s tým učiteľom, ale ono reálne nie je schopné fungovať tak, ako vlastne na neho kladie nárok učiteľ alebo škola. Alebo rodič. Čiže k tomu, aby sme naplnili vlastne tú funkciu školy, ktorá je akože stále dominantná, teda že učiť sa, my musíme vlastne podchytiť a začať pracovať aj s inými rozmermi školy, aby sme napríklad zlepšili výsledky PISA. Poviem to tak veľmi jednoducho. Ja som to ešte doplnil, lebo tá otázka vaša bola aj zároveň na to, že akú už podporu máme v školách. Áno, dnes môžeme hovoriť, že už možno polovica škôl má tzv. Školské podporné týmy, čiže nejaké týmy odborných zamestnancov, školských psychológov, sociálnych pedagógov, špeciálnych pedagógov a ďalších. To je, čo je fantastické, čo je super, že máme týchto odborníkov, ktorí môžu pomáhať učiteľom, vedeniu školy, vlastne presne tento komplexný rozmer dieťaťa tam prinášať do toho vzdelávacieho prostredia, ale ak sa vrátime k učiteľovi, stále musíme chápať, a videli sme to, keď som bol nedávno len v zahraničí, v Portugalsku, v Norsku, vo Fínsku, že stále musí byť ale učiteľ ten kľúčový, pretože my tie podporné profesie máme mať v škole preto, aby sme boli nápomocní učiteľom jednak v ich rozvoji duševného zdravia, ale aj v tom, lebo oni majú byť vzťahové osoby pre tie deti. Tá pani učiteľka je tá, ktorá je denne s tým Jožkom, Zuzkou. Čiže my potrebujeme aj v tom podpornom systéme neupadnúť do presvedčenia, že my odborníci si tu vytvoríme na školách nejakú expertízu a odoberieme rodičom, učiteľom vlastne ich prirodzenú rolu. My musíme im pomôcť, rodičom, učiteľom, aby sme obnovili ich vzťahy, aby sme im vytvárali prostredie preto, aby oni mohli fungovať. Nie, aby sme my vytvorili alternatívny svet podpory, kde deti budú si zvykať, že tam budú klopať psychologičke, volať niekam na nejakú linku a tak ďalej. Ja vnímam školu, a teraz hovorím ako laik, ako matka, vnímam školu ako prostredie, ktoré je pre mňa partnerským prostredím, ktorému zverujem svoje deti, aby mi vlastne pomáhali to dieťa jednak teda vzdelať v zmysle toho, čo ja mu neviem dať, a jednak vlastne ako keby doplniť jeho osobnosť a pomáhať mu vytvárať nejaké vzťahy s inými dospelými, s rovesníkmi alebo so staršími, mladšími a podobne, čiže socializovať sa. Ale keď sa pozriem na to dieťa, alebo na deti, o ktorých hovoríme, nie je naozaj núdza o rôzne rozhovory, štatistiky, konštatovania, možno aj vedecké štúdie, neviem ako na Slovensku, ale rozhodne v zahraničí áno, o tom, akým spôsobom duševné zdravie detí utrpelo, najmä v posledných rokoch. Nič nové pod slnkom COVID, alebo teda obdobie pandémie, ktorá mimochodom, mne sa to až teda nezdá, ale 4 roky sú to. Máme koniec januára a naozaj takto pred 4 rokmi už veľmi výrazne sme čítali články o chorobe, ktorá prichádza a nevedeli sme, čo všetko to spôsobí. V jednom rozhovore ste, pán Kryžov, povedali, že je tam v tom, čo priniesol ten COVID, alebo teda tá pandémia, je aj istá nádej. Niektoré veci vidieť inak, alebo niečo robiť ináč. Sústrediť sa na to, čo naše deti trápi.
akým spôsobom sa pozeráte na deti, alebo môžeme sa my všetci pozerať na deti, bez toho, aby sme stále hovorili o nich ako o slabších alebo menej rezilientných, ako sme boli my, ako ich nazývať snehovými vločkami, ako ich nejakým spôsobom ponižovať v tom, že nevedia zvládnuť veci, ako sme to my zvládali kedysi. A pritom uznať, že naozaj sa zrejme mnohé z nich nemajú dobre. Asi ťažká otázka. Ťažká otázka. V podstate, keď hovoríme teda o súčasnej generácii detí, tak ja si myslím, že oni majú veľmi veľa silných stránok a veľmi veľa pozitívneho v podstate. Hej. Ak teda začneme alebo aby som sa vrátila ku tomu covidu, tak covid naozaj veľmi veľa vecí odhalil alebo upriamil na pozornosť na tému duševného zdravia alebo rôznych psychických problémov alebo celkovo vlastne aj situácie v školách. Hej. Covid veľmi odhalil, že čo to sa naozaj v tých životoch alebo v prostredí deje. Ale zasa treba povedať, že mnohé problémy tu boli. Hej? To nie je niečo, že teda COVID zrazu niečo priniesol. Ten tlak na výkon tu bol aj predtým. Ten tlak na výkon tu bol, vlastne tie mnohé problémy vlastne už tie deti naozaj mali, len sme ich jednoducho nevideli. Sme ich tak ako prehliadali, nevenovali sme im dostatočnú pozornosť. COVID priniesol to, že sme začali vlastne o všetkých témach trošičku viacej hovoriť a venovať im pozornosť. Ja si myslím, že je v súvislosti aj s témou duševného zdravia, a keď hovoríme o duševnom zdraví v školách, treba veľmi vážiť slova, alebo treba byť opatrný v tom, ako naozaj hovoríme aj o tej generácie, na čo práve pri tej téme duševného zdravia upriamujeme pozornosť, pretože prílišná koncentrácia na všetko to, čo je zlé, čo je problematické, čo je negatívne, môže vlastne prinášať to, že vlastne to posilňujeme. Keď hovoríme o téme duševného zdravia v školách, si myslím, že by sme mali naozaj oveľa viac hovoriť práve o podpore tých rozmerov života a tých faktorov, ktoré podporujú vlastne to zdravé a to dobré. Čiže hovoriť o veciach ako o dobrých medziľudských vzťahoch. Hovoriť o tom, že samozrejme nejaké negatívne emócie alebo nejaký strach, nejaká úzkosť je tu prítomná. Áno, je prítomná. Ale treba vlastne možno viacej hovoriť aj o pozitívnych emóciách. Vytvárať vlastne príležitosti v tých školách, aby tie pozitívne emócie boli tam. Hovoriť práve o angažovanosti. Hovoriť vlastne o tom, aby deti sa zapájali vlastne do rôznej vlastne mimoškolskej činnosti. Hovoriť o tom, alebo podporovať vlastne zručnosti a psychickú odolnosť týchto detí, vytvárať vlastne priestor na to, aby sme ich učili zručnosti, ktoré im pomáhajú prekonávať všetky prekažky v dnešnej dobe a takisto aj v budúcnosti. Čiže táto generácia je možno, že citlivejšia na niektoré veci, ale z časti myslím si, že to robíme aj my dospelí. Vlastne vytvárame takú tú bublinu okolo toho, že sú naozaj že neschopní alebo slabí a zo všetkého sa zrútia, čo je z časti pravda. Akože je tam nejaký ten rozmer, ale našou úlohou by malo práve učiť ich tým zručnostiam a podporovať v tom, aby vlastne všetky tie nástrahy súčasného života aj do budúcna, aby boli schopní zvládať. A viac hovoriť o pozitívnych rozmeroch života ako o tých negatívnych. Čiže skôr komunikovať vlastne ten well-being, to sa volá, ako všetky choroby alebo proste psychické problémy. Uvedomiť si, že do akej miery my ako dospelí posilňujeme v deťoch ten pocit, ktorý majú asi však. Čím nechcem povedať to, že vlastne to máme ignorovať. To vôbec nie. Ale vlastne väčšiu pozornosť venovať tým ďalším rozmerom. Pán Kryžo? Ja len doplním, že áno, bol to taký trochu sociálny experiment, vlastne tá pandémia, aj keď nie cielený, kde sme zistili, že keď vyberiete z tej stravy nejakú zložku, ktorou sú medziľudské vzťahy, osobný kontakt, takže aký to bude mať následok. Videli sme, že najviac to zasiahlo teda deti 2. stupňa, že to je citlivý vek na budovanie tých rovesnických vzťahov, tie decká na 2. stupni aj viac boli ako mladšie deti doma. Videli sme, že tie následky ešte stále trvajú a že sa zvýšili nejaké sociálno-patologické javy. Takže to, čo nás to naučilo, to pozitívne je, že teda ak vyberieme z tej školy a z toho vzdelávania vlastne to ľudské, medziľudské vzťahy, tú každodennú interakciu, aj konflikty nakoniec. To je zdravá vec, len
zrazu deti boli izolované a celý ich život sa presunul do online priestoru alebo do ich detskej izby, tak sme vlastne videli, že aké katastrofálne to môže mať následky. Že deti, podľa mňa dodnes, ale z časti akoby aj škola ako inštitúcia, sme tie následky pandémie ešte stále len budú prichádzať. Či sú deti zraniteľnejšie, akože teraz rozhodne sú zraniteľnejšie vplyvom toho, čo sa udialo, aj teda veď vojna, aj ďalšie iné veci. Ale myslím si osobne, že decká sú neskutočne vnútorne silné, sú vybavené prírodou zvládnuť oveľa viac ako dospelí. Skôr je problém, že dospelí nefungujú. Preto dnes aj v školách nie je situácia dostatočne dobrá, lebo keby decká zažívali vrúcne, láskavé vzťahy medzi dospelými, teda medzi učiteľmi vzájomne, medzi učiteľmi a rodičmi, vedenie versus zamestnanci, deti by sa učili veci prirodzene, pretože deti chcú vytvárať priateľstva. Deti chcú spolupracovať, deti sa nechcú šikanovať. Ak sa deti šikanujú v škole, tak je to veľakrát odraz toho, aké sú vzťahy v tej inštitúcii alebo v tých rodinách medzi dospelými. Takže ja by som povedal, že deti sú prvé, ktoré zvládnu všetky riziká, akejkoľvek krízy svetovej a v nejakom zmysle potrebujeme upriamať pozornosť na to, že teda možno ani nie priamo na deti, že tie deti vo chvíli, keď začnú fungovať lepšie dospelí, ale že deti videli ten strach tých dospelých, pretože tá pandémia zasiahla aj úmrtiami, aj teda vojna zasiahla tých dospelých, nepokojmi a tak ďalej. Z toho tie deti boli rozrušené a z toho, že neboli v kontakte s rovesníkmi. Keď im vrátime späť ten kontakt, ktorý teda možno budeme potrebovať aj cieľene budovať v školách, pretože pred pandémiou niečo bolo prirodzené, tu bol nejaký výpadok prúdu, treba to opraviť, ale zároveň, hovorím, zamerať sa, pozrieť sa na to, že niečo nefunguje vo vzťahoch dospelých a keď toto vieme nejakým som zacieliť a opraviť, tak je takmer prirodzene sa tie deti proste pretečú. Sú schopné pár minútach zrazu tie vzťahy si medzi sebou opraviť, keď vlastne začnú fungovať vzťahy dospelých. To je krásne, keď ste mi v podstate zodpovedali otázku bez toho, aby som ju položila, ale presne tá téma, do akej miery je dôležitá úloha rodičov ako dospelých osôb a učiteľov, alebo teda toho podporného personálu ako dospelých vzorov v tom správaní, v kultivovanosti, v úcte, v rešpekte k jeden druhému, pri tom, aby dieťa videlo nejaké tie a budovalo si vlastne dobré vzorce správania, aby si pestovalo tie výživné vzťahy. Ako teda, ak hovoríte, že dospelí v niečom zlyhávajú a možno aj prirodzene, lebo aj my sme len ľudia a aj my môžeme byť vystrašení tým, že je neďaleko nás vojna, alebo že sme prišli o prácu, keď v dôsledku teda pandémie, alebo že sme prišli o niekoho blízkeho. Ako môže rodič fungovať, aby bol aj vzorom, aby bol aj tým dospelým, ktorý to dieťa chráni, aby v ňom dieťa nachádzalo tú autoritu a tú ochranu, ktorú potrebuje a pritom ukázal svoju zraniteľnosť na takej prírodzenej úrovni a na to, aby ukázal teda, že nie je robot. Ako to skúsiť? Máte nejaký príklad pre tých, ktorí nás počúvajú? Čo by mohli urobiť, alebo na čo nezabúdať pri tomto? Ako vyvážiť tú autorita rodiča a zraniteľnosť človeka? Ja si myslím, že ukázať zraniteľnosť nie je zlá vec. Že piť teda ukázať vlastne tú zraniteľnosť je v poriadku, ale samozrejme to dieťa potrebuje takisto cítiť, že ten dospelý je oporou, že to zvládne. Čiže ukázať tú svoju zraniteľnosť, nezakrývať vlastne tie emócie, nezakrývať to, čo naozaj človek cíti, ale zároveň sa postaviť k problémom skôr aktívne ako pasívne. Teda, že snažiť sa hľadať nejaké nástroje k tomu, že keď teda čokoľvek, čo človek zažíva, s čím sa borí alebo s čím sa trápi, tak jednoducho, že snaží sa hľadať riešenia. Že nedá sa do tej pasívnej role, ale skôr hľadá oporu, hľadá zdroje a k tomu, aby jednoducho dokázal tú situáciu zvládať. A takýmto správaním v podstate môžeme ukazovať aj dieťaťu to, že nepopieram vlastne to, čo cítim, ale na druhej strane sa to snažím riešiť. Ja vyhľadám pomoc, keď ju potrebujem. Áno, napríklad aj to. Vyhľadám pomoc, alebo jednoducho hľadám také tie riešenia, ktoré v tej konkrétnej situácii mi pomáhajú.
a dieťa vlastne potom vidí ten pozitívny vzor v podstate. Ale takisto je fajn komunikovať o týchto veciach takisto s dieťaťom. Samozrejme prirodzene veku a takisto aj vedieť, že čo na dieťa patrí alebo nepatrí, ale jednoducho tá komunikácia, ten vzťah by mal byť nejakým tým základom. Tá podpora od otvorenej, úprimnej komunikácie, no to sme sa moc neučili ani my ako rodičia. Vy ste v jednom rozhovore hovorili veľmi pekne, že naše deti dnes vychovávajú ľudia, ktorí majú 30 a viac rokov, v niektorých teda regiónoch Slovenska výrazne viac. A ak teda niečo zlyháva, tak aj tí ľudia majú v sebe nejaký problém, že to nie je len problém detí a ich duševného zdravia. A aký je váš názor vlastne na to? No, ja úplne súhlasím s tým, čo povedala kolegyňa, že je úplne v poriadku byť zraniteľný, pretože tie deti sa potrebujú od niekoho aj učiť, ako čo robiť, keď sa nemám dobre a že to je v poriadku. Deti oveľa viac trpia neistotou, lebo oni vnímajú ako lakmusový papierik zlú klímu, vedia a všetky deti vedia veľmi dobre, že sa niečo deje, možno nevedia presne čo, ale ich neuronálny systém, zrkadlové neuróny sú schopné zachytiť ohrozenie, čiže vidia, že učiteľka vstupuje do triedy, že sa nemá dobre, že je nervózna. Čím menej vedia, prečo sa to deje, tak tým viac sa aj ich systém neuronálny potom zaoberá tým, že asi je ohrozenie. Keď je neistota, tak musíte aj vyspustiť alarm vo svojej hlave a to napätie samozrejme sa veľmi rýchlo prenáša na tie deti. Čiže tváriť sa ako rodič alebo ako učiteľ, že ja som profík, dám tvár a idem to, moje dieťa nemusí predsa vedieť o mojich problémoch. Ja nemusím dieťaťu povedať detálne všetky detaily toho, čo sa mi deje. Ale keď dieťaťu poviem, vieš, čo som nahnevaný, lebo som niečo riešil v práci, tak to je dostatočná informácia pre dieťa, že vie to zaramcovať tú informáciu. Že to nie je hnev napríklad na to dieťa, hej? Že to dieťa nemusí riešiť, čo som urobil. Že rodič nie je v ohrození života napríklad, alebo že sa nedieje niečo, čo môže potom náspäť na dieťa mať taký nejaký vážny ten dopad, ale teda to isté učiteľ. Čiže na jednej strane to, čo si jej povedala, že vlastne je v poriadku byť zraniteľný a potom som sa povedal druhá vec, čo my ako podporný personál vieme v školách prinášať a čo sa snažíme prinášať. Ja mám reálnu skúsenosť z jednej takej situácie nedávnej, kde sa riešila aj mediálna taká situácia vo Vajnoroch šikanovania medzi deťmi, že ono sa spustilo na také nejaké udalosti vzťahu medzi deťmi, niečo, čo sa v podstate vyriešilo pomerne rýchlo medzi tými deťmi, ale čo spustilo taký kolos konfliktov medzi dospelými, ktoré pravdepodobne ukázalo na to, že tie vzťahy boli krehké už aj predtým a ten konflikt medzi deťmi len vyvolal oveľa väčší konflikt medzi dospelými. Všetci sme sa síce tvárili, že vlastne riešime deti, ale tie deti boli už dávno v pohode, mnohé problémy, kvôli k čomu vzniklo ubližovanie, sa už vyriešili. A keď som do tej situácie vstupoval ako psychológ a rozmýšľal som, čo ideme robiť, ako pomôcť takémuto, fakt, že bola tam veľmi napätá situácia v celej tej škole, lebo toto vstúpli médiá a tak ďalej, tak som si uvedomil, že samozrejme stretol som sa rýchlo s deťmi, lebo som chcel vedieť, že či tie deti, ktoré sú v tom nejak zainteresované, či sa nemajú nejak veľmi zlé. Potreboval som ošetriť to, že tí mladší, tie deti, že budú v pohode. To som veľmi rýchlo zistil, že v zásade tie decká sú v pohode a potom vlastne tá gro mojej práce bola tá mediácia a porozumenie, ani nie, že kritika. Ja nemôžem prísť do školy s tým, že čo zle urobil riaditeľ, čo zle urobila učiteľka, čo zle urobila psychologička školská, čo zle urobil rodič. Ale mojou úlohou bolo prinášať tam porozumenie. To znamená, s každým predovšetkým nájsť si čas. Je to strašne veľa času, preto hovorím, že lepšie predchádzať, ale už keď sa stane takáto udalosť, my profesionálne musíme byť tu na to, aby sme vedeli vypočuť, porozumieť. Všetci v skutočnosti v tej situácii, keď som s nimi strávil hodiny času, som zistil, že každý v tej situácii vlastne konal vnútorne v snahe niečo dobré ako urobiť a použili možno stratégie, ktoré na konci dňa sa stretli s nejakým nedorozumením a veľkým konfliktom. Čiže našou úlohou je vnášať do toho nie rozdelenie, nie akože rozvíjať to negatívne, čo si vlastne povedala, ale prísť tam porozumenie. To znamená, že rodiča treba pochopiť, ak je úzkostný, ak je výkonovo nastavený, ak je, máme pocit, že zanedbáva dieťa, veľa pracuje. Nikdy nepomáha to, že si rodiča posadím a poviem mu, viete čo, mali by si sa viac dieťaťu venovať, alebo poviem učiteľke, že viete čo, pani učiteľka, proste vy ste veľmi prísna. Málo kedy sa mi toto osvedčilo. Ale to je tá tendencia, ktorú asi máme. Je tá tendencia, že my potrebujeme prinášať, odborníci na duševné zdravie, potrebujeme do toho celého systému prinášať porozumenie, hlboké porozumenie. Všetci tam totiž v tom systéme konajú z nejakého dôvodu
A keď zažijú porozumenie, moja skúsenosť bola, že sa vlastne problém vyrieši sám. Že už vôbec není treba na konci dňa povedať, no a teraz si povedzme, že kto začal, kto to tam prvý dal, kto... Pre tých ľudí to prestáva byť dôležité vo chvíli, keď vidia, že boli porozumení v tom, ako som sa snažila riešiť to svoje dieťa, že boli porozumení v tom, ako som sa snažil brániť svoju triedu, alebo naopak brániť školu pred tým, že ma niekto obvinie, že som šikanovaný. Čiže obvinenia vyvolávajú väčší a väčší odpor, porozumenie naopak prinášaním porozumenia vlastne sa stráca ten odpor a zrazu tí dospelí sú schopní. Potom zrazu zistíte, že takýmto porozumením ste zabezpečili, že zrazu ten učiteľ ide do tej triedy zase rád, nebojí sa ísť do tej triedy, kde sa udiali nejaké takéto veci. Nemá strach ráno ísť do práce so stiahnutým žalúdkom, že ktorá mamička mu napíše, že je zlý učiteľ, ale vlastne týmto spôsobom potrebujeme deeskalovať to napätie a prinášať porozumenie. S akými problémami sa stretávajú deti, keď ako vyjadrujú, čo cítia? Sú ochotní, a teraz učitelia alebo rodičia z vašej skúsenosti, načúvať a rozumieť deťom, ak hovoríme o potrebe otvorenej komunikácie? Moja skúsenosť je taká, že dnešná generácia detí je napríklad, keď hovoríme o tej komunikácii tých problémov alebo toho, čo cítia, tak moja skúsenosť je taká, že deti sú o mnoho komunikatívnejšie a otvorenejšie pomenovávať to, čo ich ťaží, trápi, jednoducho o tom, čo zažívajú, sú oveľa zdielnejšie možno ako pred pár rokmi. Či už to dávajú najavo verbálne alebo neverbálne, proste vidíte to, keď ste v kontakte a keď si všímate to dieťa, tak si teda všímate, že teda niečo sa v tom živote deje. Čo sa týka vlastne učiteľov, tak, alebo teda toho školského prostredia, tak ja sa opriem už aj o dáta v podstate, ktoré my máme v Lige za duševné zdravie v rámci vlastne programu, ktorý máme Škola za duševné zdravie, tak tam práve meriame napríklad aj to, sa venujeme tomu, že do akej miery napríklad deti majú oporu v škole, že či učitelia ich počúvajú, že či sú tam ľudia, ktorí sú zdrojom práve toho, že teda môže dieťa za nimi prísť a ich vypočuje a má tú otvorenú náruč. A ukazuje sa nám, že presne toto v školách chýba. Že teda tí učitelia alebo jednoducho je to niekde aj pochopiteľné, majú veľmi veľa svojich vlastných nejakých aktivít. Jednoducho chýba tam v tých školách ten dospelý človek, ktorý by pre to dieťa mal tú otvorenú náruč, akceptoval ich, prijal, chápal, jednoducho venoval im ten čas a tú pozornosť. Čiže deti teda prichádzajú, snažia sa nájsť toho dospelého v tom prostredí školy, ale väčšinou proste nejako nie je tam tá osoba, ktorá by ich veľmi počúvala a načúvala. Ale práve vlastne tí školskí psychológovia alebo tie podporné týmy, ak v tých školách sú, tak to sú práve tí odborníci v tých školách, ktorí vlastne toto je jedna z ich... To je ten doplnok, to je jedna z tých hlavných úloh, ktorá by mala byť. Ale opäť takisto chcem zdôrazniť, že to nie je len úloha akože toho školského psychologa alebo ľudí, ktorí sú v podporných tímoch. To by mala byť vlastne úplne prirodzená činnosť každého jedného učiteľa, pretože oni sú v tom priamom kontakte s deťmi. Čiže je to asi tak, ako sa to popísala v tejto situácii. Tak môžem len doplním, že my v tom pohodomere sa pýtame na rôzne otázky, či už teda z emocionálneho sveta toho dieťaťa, alebo ako samo vníma svoje vzťahy, či už rodinné, alebo školské. A sú tam rôzne teda takéto ukazovatele a pomedzi tým teda je tam aj otázka, niekoľko otázok, ktoré sa týkajú práve toho, ako sa cítia ani nie vypočuté, takto doslova, ale ako cítia svoju takú nejakú moc alebo svoj vplyv na život školy alebo na život rodiny. Čiže to tá zainteresovanosť v tom priestore školskom. Také to, čo dnes označujeme aj ako participácia, tak v podstate je to len inými slovami povedané toto. A v tom je ten náš pohodomer absolútne naprieč všetkými školami, naprieč každým regiónom, kde máme teda naše školy, či už stredné, či už základné, to je úplne jedno, školy, ktoré majú na to
opatrenia, aj tie, ktoré vôbec nemajú. Všetky v tom prepadávajú. A to sú tie jediné červené čísla, o ktorých vždy vieme, že tam budú červené. Lebo skrátka deti zrejme majú potrebu, aby boli viac zapájané, keďže takto to hodnotia. Ak by boli spokojné, pravdepodobne by neodpovedali tak veľmi negatívne na túto otázku. Takže vyzerá to tak, že oni by nám aj radi niečo ako dospelým povedali, ale nemajú na to nástroje a aj keď im ich dáme tie nástroje, tak im celkom nedôverujú. Lebo pozrieme sa aj na to, ako to prebieha, keď sa škola začne pýtať teda detí, že čo by ste chceli. No dostanú sa k tomu, že nejakí členovia školského parlamentu, čo je všetko fajn, hej, ale že si zvolia, ja neviem, melódiu zvonenia alebo niečo podobné. Že, a ten reálny vplyv u tej drvivej väčšiny detí ostáva v podstate nulový a veľmi tomu nedôverujú, že skutočne majú na niečo veľmi dôležité vplyv na tej škole alebo aj v rodinách. Takže škola ako inštitúcia, ktorá je vlastne prvou inštitúciou, ktorú spozná to dieťa. Tam vlastne dieťa si ohmatá, čo to je autorita, čo sú to vzťahy, čo je to v podstate politika do istej miery, ako môžem existovať v tomto systéme a čo môj hlas znamená. Tam sa dozvedajú v tej škole niečo a dozvedajú sa tam toto. Takže možno by sme sa mali zamerať na kultúru tej komunikácie celkovo. Nie sme na to u nás veľmi zvyknutí, ale možno je čas otvárať aj túto otázku, že ako dokážeme jeden druhého počúvať a čo znamenajú názory možno aj ľudí, ktorí majú menej skúseností, samozrejme deti, majú menej kompetencií, ale predsa len ich hlas môže byť v niečom o to zaujímavejší, že vidia proste z inej perspektívy tie problémy, takže nevyčleňovať zbytočne ľudí len preto, že povedzme ešte nemajú volebné právo alebo ešte nezarábajú a podobne, ale dať im možno, že väčšiu šancu tie veci zmeniť a nejakých nedehonestovať, keď sa ozvú. Takže toto sú zhruba, to je to, čo sa snažíme aj na tých školách postupne po maličkých krôčkoch otvárať a to je vlastne tá celková atmosféra a tie naučené vzorce tej komunikácie, ktoré treba v prvom rade asi opraviť. No ono je to asi presne o tom, že nemal by byť iba učiteľ alebo rodič na nejakom vysokom piedestále, ku ktorému dieťa vzhliada z hľadiska hierarchie. Malo by to byť skôr asi o tom, že to dieťa chce, lebo je to také prirodzené a úcta by mala byť dvojsmerná. Teda nemalo by to byť iba, že dieťa rešpektuje rodiča ako autoritu alebo učiteľa ako autoritu, ale že má k nemu úctu, lebo ten dospelý si ju zaslúžil v úvodzovkách a naopak, že aj ten dospelý má úctu k tomu dieťaťu a tak s ním primerane aj komunikuje. Môžem doplniť? My pracujeme s jedným veľmi takým konkrétnym príkladom a to je chodenie na čas. Že keď dávame deťom postihy a poznámky za to, keď prídu neskoro, ale rodič či učiteľ, keďže sme v školách, nechcem byť teda kritická, ale učiteľ kedykoľvek príde o 15 minút neskôr a v podstate bez slova začne hodinu niekedy. Tak, a niekedy ani nepríde, áno. Prípadne. Tak... A možno, že by sme to mohli vzťahnuť my dospelí aj na seba, a na svoje pracovné prostredie a tú prísnosť vlastne skúsili si pozrieť, ako by bolo nám v tom pracovnom prostredí, alebo ako je nám, keď to zažívame, keď máme pocit, že sme prehliadaní. Keď náš názor ako keby neexistoval. Keď vlastne nikto nás nevníma ako integrálnu a váženú súčasť tímu. Tak toto všetko vlastne zažíva to dieťa. A ako to sa mi veľmi páčilo, tá myšlienka, že vlastne je to prvá inštitúcia, v ktorej sa ocitne a na ktorej sa cibrí aj do toho života budúceho. A možno práve preto som dala aj tú otázku, že ako sa cítite, keď premýšľate o svojich školských rokoch? Kto bol ten človek, ten prvý? Ja si doteraz pamätám svoju prvú a najmilovanejšiu učiteľku zo základnej školy. A toto sú veci asi, ktoré keby sme si viac pripomínali, tak by sme možno vedeli viac ako keby kultivovať svoju vlastnú empatiu voči deťom, ale aj voči učiteľom. Napriek tomu, že hovoríme o deťoch a chcela som sa ešte venovať aspoň 2-3 otázkami aj tým deťom. Čo učitelia prežívajú dnes v školách, kde v mobilnom telefóne máte aplikáciu EduPage,
ktorá nielenže pípa ona rodičom, hej, ja to pozerám z toho hľadiska, že ešte len končia prázdniny a už tam máte 5-6 oznámení na každé dieťa, ale naopak, že aj ten učiteľ je ako keby pod drobnohľadom. Málo kedy si uvedomujeme, že učitelia a učiteľky majú viacero tried, majú viacero rodičov a tie správy a ten tlak od rodičov môže byť násobný. Ako prežívajú učitelia a učiteľky dnes v školách? Ako sa oni cítia z hľadiska duševného zdravia? No určite ma kolegyne doplnia, lebo sa tomu venovali, ale ja len poviem, keďže som v podstate tiež 12 rokov učil ako učiteľ matematiky, takže viem a musím povedať, že dnes už nepracujem priamo v škole, ale vyskúšal som si rôzne druhy prác. Musím povedať, že škola je vysoko stresujúce prostredie. Tá predstava, že ráno zazvoní a vy ste neustále akoby pod napätím, že máte zodpovednosť za tých žiakov, zvoní vám. Máte síce prestávku, ale cez tú prestávku musíte vybaviť 30 vecí a takto idete od 8. bez prestávky do 2. do pol 3. Tak ten učiteľ sa od tej 2. pol 3. vlastne akoby prvýkrát akoby nadýchne nejakého vzduchu a je schopný ako si sadnúť a v kľude sa s niekým rozprávať a veľakrát to vidno aj na tom, ako potom tí učiteľi, keď sa stretnú s rodičmi, sú natlakovaní a veľakrát rodičia kritizujú tých učiteľov za to, ako už možno nie profesionálne reagujú, ale moje presvedčenie, že je veľmi ťažké školské prostredie, ten režim, ktorý tam je mimoriadne náročný, aj pre deti samozrejme, veď vidíme, ako deti to prežívajú, ale ja by som vôbec nepodceňoval to, že to prostredie, ako je nastavené dnes v školách, je vysoko stresujúce aj pre učiteľov. A dokonca to, čo zase my sme v komore učiteľov zistili, že to prostredie v školách nie je demokraticky nastavené pre učiteľa. Ten učiteľ je v skutočnosti, takisto nemá vplyv na to, ako škola funguje. To nie je tak, že žiak nemá vplyv. Častokrát tá moc, že školy sú vysokomocenské inštitúcie. Rogers to už v 60. rokoch prirovnal k väzniciam, a nie len Rogers, ale aj mnohí významní psychológovia, filozofovia, nakoniec aj Komenský, že školy v tom, ako sú nastavené, sú naozaj nastavené takmer ako mnohých vecí ako väznice, tie pravidlá, ten režim je častokrát veľmi prísny, ale toto dolieha aj na učiteľov. Aj ten učiteľ častokrát proste je do toho hodený a nemá možnosť ovplyvniť smerovanie školy. To v školách neprebiehajú úplne diskusie o tom, že čo, ako bude tá škola sa smerovať. Proste ten učiteľ dostane rozvrh, učiteľ dostane, že toto máš robiť a takto to máš robiť. Má nejakú slobodu, keď zavrie dvere a je tam sám, ale tu je otázka diskusie, že ten mechanizmus legislatívny je dnes nastavený, že učiteľ nemá v zásade dopad na to, ako tá inštitúcia funguje. Čiže tí učitelia sú vysoko ohrození tým neustálým tlakom, nie len zo strany teda rodičov, ale aj zo strany vedenia školy, zo strany žiakov a vlastne je najviac hodnoteným subjektom, pretože na ňoho vlastne ide tá kritika zo všetkých strán. Bohužiaľ to, čo sa deje, že ten učiteľ ale vplyvom tohto vlastne takisto potom sa vo vzťahu k dieťaťu správa mocensky. A takže niekde potrebujeme celkovo uvoľniť ten systém tak, aby učiteľ sa cítil vnútorne slobodnejší, aby učiteľ cítil, že má dosah na to riadenie tej školy. A potom si myslím, že ten učiteľ, keď toto zažije na sebe, tak bude schopný to akceptovať u dieťaťa. Ja sám som na matematike ako príklad toho, ako zvýšiť to, že žiak má vplyv. Nerobme to umelo. Tieto parlamenty školské, ja som na to úplne ako skeptický, že to sú také umelo vytvorené. Parlamenty sú pre politiky. Deti nepotrebujú parlament. Deti potrebujú mať úplne reálny, praktický dopad na svoj život. To znamená, urobil som, že deviatáci, ak postupne boli starší, tak som mieru percentuálnu hodnotenia predmetu mali oni v rukách. Na záver devine už mali oni 50% hodnotenia predmetu v rukách sami. To znamená, že reálne ja som dával známky za písomky a rovnaký počet známok si dávali oni sami za to, ako pracujú, za to, ako fungujú. Ja som im do toho nejako nekybicoval, keby si, a možno si myslíte, že si všetci dali jednotky, ale vôbec to tak nebolo. To som sa chcela spýtať, nebolo to tak. Do akej miery boli tie deti extrémne kritické. sebe. A musel som veľa pracovať, aby sme o tom diskutovali. To nebolo o tom, že napíšete si známku do EduPage sami. Áno, mohli si ju sami napísať, dostali tu priestor, ale chcel som o tom s nimi rozprávať. OK, tak vidíš sa na trojku, ako si pracoval tento študrok. Poďme sa o tom baviť, že čo to je konkrétne, čo by bolo, ako by vyzerala u teba dvojka, hej? Čo by si chcel urobiť preto. Možno nechceš a je to OK. Prečo by som ja mal to dieťa nútiť, aby v mojom predmete bolo excelentné. Ale keď vidím, že je nespokojné, tak sa snažím ho mentorsky podporiť v tom, že OK, tak čo chceš? Čo je tvoja vízia? Že my
my sme deťom zobrali úplne zodpovednosť za hodnotenie, pretože všetká miera hodnotenia a kontroly je v rukách proste dospelých. Čiže dávať deťom viac vplyv na svoj vlastný život. Nemusia rozhodovať o tom, že ani aké bude zvonenie. V skutočnosti tie deti potrebujú, aby mali pocit, že potrebujú mať zodpovednosť za to, čo oni skutočne reálne robia. A my im nedovolíme vlastne dávať spätnú väzbu napríklad na to, ako sa cítia na hodine. Robil som si pravidelný dotazník ako matikár. OK, čo vám chýba, čo by ste viac potrebovali. A keď som s nimi o tom či už dotazníkom, alebo postupne aj ústne sme sa dokázali o tom baviť, tak som ja zrazu videl, že to nie, že ja som zlý učiteľ. Oni ma nekritizovali, že som zlý učiteľ. Oni mi hovorili, čo potrebujú. A ja som zrazu zistil, že dokiaľ vedia, idem mimo toho, čo oni potrebujú. A vôbec som to nevnímal ako kritiku, ale ako príležitosť k rastu. Čiže keby sme nastavili inú filozofiu toho, že nejde tu o to, aby deti mali dopad a rozhodovali o tom, čo bude učiteľ raňajkovať, ale aby mali dopad na to, rovnako učiteľ, aby mali dopad na nejaké spoločnej dohode toho, čo vlastne chcú. A nakoniec veď učiteľ to robí preto, že chce, aby dieťa na konci dňa vedelo, malo zručnosti. To sa nedá bez toho, aby ste to dieťa do toho zapojili. No, toto normálne, že je balzam na moje uši, ale to je presne to, že niekedy sa tie otázky nepýtate, nekladiete ich, pretože nechcete poznať odpoveď. A ak hovoríme o slovenských školách a slovenskom školstve, ktoré vlastne okrem zdravotníctva asi najviac kritizovaným rezortom, tak je to asi aj preto, lebo vlastne nepýtame sa. My ako keby sme nehľadali tie riešenia, my iba kritizujeme. A otázka je, že keď teda tie otázky tým deťom klásť budeme, či sme takto v malom pripravení vlastne robiť také tie malé zmeny. Ako učiteľky a učitelia vlastne nemusím čakať iba na to, či sa zmení kurikulum, ale ten prístup k deťom môžem meniť denne ja sám alebo ja sama. A tá úctivá komunikácia môže vlastne vychádzať z môjho postoja, ktorý zmením ako človek. Ja by som veľmi rada využila príležitosť a priniesla do debaty profesora Petra Fonagyho, ktorý je jeden z veľkých inšpirátorov vlastne našej koalície Škola za duševné zdravie. Veľa z neho čerpáme. A on hovorí o tzv. Epistemickej dôvere. Neviem, či to hovorím správne, ale to je niečo, čo je, že dieťa sa učí lepšie, respektíve príjma informácie spoľahlivejšie od človeka, ktorému dôveruje. Čiže keď chceme aj zlepšovať tie výsledky tých našich detí, možno, že aj tam by sme sa mali niekde zamerať na tú dôveru a celkovo viac klásť teda dôraz na tie veci, ktoré sú možno nemerateľné a možno ťažšie sa teda nejako zavádzajú a ťažšie nachádzajú v tom autoritárskom hierarchickom systéme nejakú oporu, ale nie sú neurobiteľné, nie sú náročné. Ani časovo nemusia byť extrémne náročné, ani nejako, na nejaké vzdelanie psychologické nemusí mať každý ten učiteľ super psychologické nejaké minimum. To sa spýtať, že či je nutné, aby sme robili nejaké špeciálne školenia a tréningy, ale v podstate to vychádza z môjho pohľadu, že ani nie, lebo naozaj je to o tej vnútornej zmene. Ja by som rada povedala, že zasa áno, že nie je úplne staré. Ale nie je to nevyhnutným predpokladom. Nie. Tak ja som to povedala. Chcem vlastne povedať to, že naozaj veľké veci sa dejú v malých veciach, v podstate v malých krokoch. Základom naozaj akéhokoľvek posunu alebo nejakého zlepšovania je vlastne komunikácia a sú veci, ktoré jednoducho robíme dennodenne. Všimnúť si, čo sa deje, rozprávať sa, získavať spätnú väzbu. Čiže veľké veci sa nedejú tak, že budeme robiť iba nejaké velikánske veci, ale v tých malých, dennodenných, každodenných vlastne dennodenných proste maličkostiach, ale to vzdelávanie tých učiteľov práve v tom rozvoji napríklad tých sociálnych alebo emocionálnych zručností. Zasa to je fajn, ale ten základ by mala byť taká úplne obyčajná ľudskosť a úplne obyčajný proste záujem jeden od druhého a v podstate, keď hovoríme všeobecne teda o učiteľoch, tak si myslím, že je veľmi dôležité to, čo spomínali obidvaja kolegovia, že v podstate
ten učiteľ musí mať tak tú hlavu nastavenú, hej, že musí mať tak tú hlavu, to nastavenie v tej hlave je, že chcem dávať deťom ten priestor, aby sa vyjadrili. Neurazím sa. Keď mi deti dajú nejakú spätnú väzbu, tak nebudem to brať, že to čo si to ale veľmi ťažké ale... aj v práci. To je jedno, ako aj v práci nemáte vždy záujem počuť, čo o vás hovoria kolegovia alebo kolegyne, lebo sa bojíte, že vlastne vás to nejakým spôsobom degraduje. Ale nie je to tak? Nie. Naozaj tá spätná väzba by mala byť, vlastne ten človek by to mal v tej hlave mať nastavené tak, že to je niečo, čo mi pomáha zlepšovať sa. A nie je to to, že vlastne deti ma urážajú, alebo chcú proste, ja neviem, sú zásadne proti mne, ale jednoducho sú to veci, ktoré mi pomáhajú byť lepším učiteľom a človekom. Ja v tej kampani robím chyby. Vlastne sme hovorili o tom, že robiť chyby nie je chyba, a že na chybách sa učíme, a že to je pekná fráza, ktorú všetci poznáme, ale skutočne to dostať aj do toho vyučovacieho procesu, že nerobiť z tej chyby strašiaka, ale nie len chyby v nejakej písomke, ale celkovo, že veď zlyhania máme všetci, aj dospelí, aj tá autorita občas zlyha, takže treba skrátka nebáť sa robiť tie chyby a brať to ako príležitosť k tomu rastu, o ktorom sme sa bavili, ale ja by som ešte doplnila k tomu pohodomeru, že my sa nepýtame len na duševnú pohodu detí, ale aj na duševnú pohodu učiteľov. A ukazuje sa, že práve tie učiteľky a učitelia, keď sa naučia pristupovať možno, že sami k sebe láskavejšie a menej sami na seba tlačiť, na ten svoj výkon, tak to sa vlastne akože krásne vlastne potom rozlieva a prejavuje aj v tej komunikácii s tým žiakom, s tým rodičom a celkovo v tej atmosfére triedy, že nemusí to byť len o tých výkonoch a nemusí moja trieda byť tá, ktorá má samé jednotky a úspechy na olympiádach. A to sme znovu pri tých štatistikách, ktoré som spomínala na začiatku. Zaznelo tu jedno veľmi dôležité slovo, ktoré v podstate ide k tomu vášmu úvodnému vystúpeniu o frontálnych kortexoch a tej limbickej sústave dôvera. V tom školskom procese, keď dieťa dôveruje učiteľovi alebo učiteľke, keď sa dobre cíti, keď vie, že môže dôverovať dospelým doma, tak v tom pokoji vlastne aj začnú fungovať lepšie všetky tie veci, ktoré majú, keď sa učí. Lepšie sa zapisuje do mozgu, lepšie sa koncentruje. A vlastne všetky tie veci, ktoré sme dnes spomínali, sa ako keby zapadajú jedno do druhého a to prostredie v tej škole a v tej rodine sa vlastne ako keby zlepšuje, celé to tam rastie a kvitne. A čo môžeme urobiť ale my, alebo teda kde to začať rozplietať? Máme viacero problémov, ktoré sme identifikovali. V podstate vieme, že niektoré tie riešenia, ktoré sú funkčné a boli by funkčné, nie sú ani drahé, ani nevyžadujú nejaké veľké systémové zmeny, že mnohé je vlastne na nás a ako dospelých, ktorí sme zodpovednejší a zodpovední aj za tie slabšie deti, niekde proste začať musíme. Čo môžeme začať robiť ako rodičia, ako učitelia, ako učiteľky, ako riaditelia a riaditeľky škôl a samozrejme aj ten pomocný personál v tom sami za seba, aby sme začali veci zlepšovať a aby sme pre naše deti vytvárali to bezpečné a pokojné prostredie v škole. Ja, ak môžem teda na to povedať, si myslím, že úplne teda ten základ je naozaj, že proste byť všímavý, vnímavý k sebe a počúvať sa. A takisto aj sám človek k sebe, aby bol láskavejší, aby bol vlastne poznal takisto svoje vlastné silné stránky, aby človek takisto rozumel, ako môže sám seba ovládať, aké vlastne sú tam mechanizmy na to vlastné sebaovládanie, ale tým základom podľa mňa je komunikácia, vzájomné aktívne počúvanie a chcem zdôrazniť, že aktívne počúvanie, to je naozaj, že počúvam, čo hovorí ten druhý, lebo častokrát sa stáva, že aj keď sa rozprávame, tak jednoducho sa nepočúvame. Tak nečakáme iba na tú medzierku, kedy ten jeden začne rozprávať, aby som mohla začať rozprávať ja, ale reálne počúvame, čo ten človek povedal. Počúvať sa naozaj navzájom, počúvať sa, vypočuť sa, akceptovať sa, tolerovať sa navzájom, aj v tom prostredí školy, učitelia, deti, riaditelia, učiteľov, učitelia navzájom. Veľmi silné, veľmi dôležité práve pre tú pohodu a pre to bezpečie tých detí v škole je, aby takisto aj učitelia s rodičmi komunikovali tak, že jednoducho sa navzájom
aktívne počúvajú, nie súperia, ale jednoducho komunikujú tak, že samozrejme tým ich spoločným záujmom je to dieťa. Tam by mala byť tá dôvera, že aj jedným, aj druhým ide nie o to dokazovať dieťa. si, že kto má väčšiu pravdu, alebo kto je lepší, alebo kto je horší, ale naozaj hľadať tú spoločnú cestu, ako tomu dieťaťu pomôcť. Čiže komunikovať, počúvať a hľadať vlastne tie miesta toho spojenia. Ja odpoviem na otázku, čo majú robiť riaditeľky a riaditelia, tak zapojiť sa do koalície Školy za duševné zdravie, kde vlastne to je program, kde školy sprevádzame vôbec tým naštartovaním toho procesu, tých zmien, lebo to je napriek tomu, že v konečnom dôsledku to nie je až tak ťažké, tak na druhej strane zmeniť celú atmosféru v škole a všetky tie procesy, ktoré tam prebiehajú, tak je to veľmi náročná a dlhodobá teda úloha. A možno pre rodičov možno nebazírovať toľko na tom výkone, na tých známkach a potom sa to možno odrazí aj v tej komunikácii učiteľ-rodič a v celkovej tej klíme, ktorá je povedzme na tých rodičovských združeniach a tak ďalej. No, ja doplním, určite treba intenzívne viesť debatu o hodnotení, pretože si myslím, že najväčším nepriateľom duševného zdravia je hodnotenie a kontrola v školách. A to hodnotenie treba rozvíjať viac, ako som spomínal, seba hodnotením a sebareflexiou, viac ako že zvonka neustále rodičia kritizujú učiteľov, učitelia rodičov, učitelia detí. Toto externé hodnotenie, ktoré stále robíme jeden voči druhému, to je vlastne to, čo... A to sa dá v konkrétnych veciach, ako som povedal, že napríklad do predmetov vložíme viac zodpovednosti a hodnotenia svojho výkonu samotným žiakom a rovnako učiteľov nebude hodnotiť len riaditeľ, ale že bude učiteľ sám nástrojom svojho rozvoja. Ja mám také úplne konkrétne veci. Veľmi často hovorím, že zavádzajme na školách ranné kruhy. Čiže taký 10-minútový priestor každý jeden deň, kde sa triedny učiteľ s deťmi stretáva formálne vo vyučovaní, ale neformálne v zmysle, že neriešia matiku, slovenčinu, ale že sa proste rozprávajú, aký mali deň, prípadne riešia nejaké veci z predošlého dňa alebo nejakú víziu, čo plánujú. Čiže také prirodzené akoby budovanie tých vzťahov a zaveďme to ako súčasť toho vyučovania. Veľmi mám rád pojem medzigeneračné priateľstva, pretože my v školách sme rozhodli, že tu si v triede a tu je tvoja komunita, ale potom sa čudujeme, že osmak šikanuje štvrtáka alebo šiestáka a veľmi málo pracujeme v školách na prepájanie tried. Ja som veľa robil ako učiteľ takých aktivít, kde prváci s deviatakmi celoročne spolu sa stretávali na ranných kruhoch, robili spoločné aktivity, boli v škole prírode spoločne. Dneska, keď vidíme, tak je tá tendencia, moja trieda a ja v nej si všetko vyrieším a vôbec nechápeme, ako veľmi je, ako blahodárne je pre osmaka vidieť štvrtáka, ako veľmi tomu osmakovi pomáha pocit, že mám za niekoho zodpovednosť, pretože voči tomu štvrtákovi musím ináč reagovať. Ale nielen neformálne, že nám prestávke veľký sa stretnú a čakáme, že tam sa oni... Ale že naozaj proste tá škola bude podporovať vyučovanie, ktoré bude tzv. Viacročníkové, to znamená, že budú aktivity, či už výtvarné, ale aj ja som učil matematiku, takže sme s kolegyňou mali 6-8 raz za 2 týždne sme robili spoločné hodiny. A mali ste vidieť, ako veľmi tie deti potom v bežnom prostredí prestávok proste spolupracovali, pretože sa naučili, že to je prírodzené, že to není, že ja a moja trieda a nikde neexistuje žiaden iný svet. Ja to nazvem to medzigeneračné priateľstva. Či už školy v prírode, školské sústredenia, nerobiť len uzavrete v triede. Proste ak chceme budovať školu ako komunitu, tak poďme do toho, že chodte druháci so šiestakmi do školy v prírode. Veľmi, ako som povedal, proste tým deťom pomáha mať pocit zodpovednosti. Hej, oni môžu chystať aktivity, nemusí učiteľ všetko chystať. Môžete robiť projektové vyučovanie, kde deviatáci môžu pripraviť pre šiestakov, ktorí oni si opakujú učivo na testovanie a môžu krásnym spôsobom ukázať, ako vysvetľujú učivo tým mladším a zároveň si opakujú učivo na príjmačky a testovanie. Čiže dá sa neskutočne využiť potenciál bez toho, aby ste ohrozili kurikulum, ale že budete prepájať vlastne deti rôzneho veku. Reflexia, pravidelná reflexia. Keď je vyučovacia hodina matematiky, ja sa môžem na konci 5 minút venovať tomu, ako vám dnes bolo v tej hodine, čo vám chýbalo. Alebo prípadne na začiatku vidím, že deti sú roztekané, vyrušujú, prišli z prestávky, možno mali konflikt. Nemôžem sa ako učiteľ tváriť, že ja som matikár a ja si idem svoje. Proste tie deti sa nebudú sústrediť. Čiže môžem vytvoriť nejaký kratučký priestor na to, aby som nejakým spôsobom reflektoval tie procesy, čo sa mi tu dejú. No a
smerom k rodičom fakt podporovať takú neformálnosť vo vzťahoch detí, že vytratili sa prespavačky. Že dieťa ide ku kamošovi prespať, že vytratilo sa to, že prejdem cez ulicu a som u toho kamoša doma, že ideme spolu na ihrisko a robíme žiadne krúžky oficiálne, žiaden futbal proste na štadióne, ale že proste ideme von a budeme tam proste, ja neviem čo, hádzať konáre alebo si stavať bunker, podporovať úplne prirodzené veci. A áno, my sme to mali spontánne v našej generácii, že sme toto robili, ale dnes to musíme ako rodičia, dospelí, aj učiteľia v školách, to tým deťom vytvárať cieľene, pretože my naopak, myslím si, ako spoločnosť deťom ukazujeme, že nesmieš ísť von všade, je ohrozenie, nebezpečie, nesmieš byť sám. A vlastne to dieťa vlastne sa potom prirodzene si vytvorí, že bezpečne len vlastne doma v izbe. Takže vlastne my tie deti nepozbudzujeme k tomu, aby si išli von na tú ulicu vytvárať tie vzťahy. Takže im to vytvárajme, pozývajme susedov a tak ďalej, aby sme budovali vlastne úplne spontánne priateľstva, ktoré sú vlastne najväčšou injekciou proti, alebo očkovaním proti všetkým sociálno-pedagogickým javom. My sme tu mali v štúdiu Hurricane, kde sedíme, diskusiu koncom minulého roka o spájaní rozdelenej spoločnosti, kde som sa pýtala presne svojich hostí na to, ako budovať pocit, že tá naša spoločnosť nie je až taká rozdelená, ale ako si myslíme, alebo že nie sme až tak veľmi od seba vzdialení, ako si myslíme, že na tej bazálnej úrovni ako ľudia máme spoločné viac a ako si vieme predstaviť. A v podstate toto je to, o čom hovoríme celý čas v tejto diskusii. My sa pozeráme na deti, alebo teda máme v rukách budúcnosť našej generácie, našej krajiny. A to, čo im dáme, ako do nich budeme investovať svoj čas, nemálo svojho času. Všetci ste to naznačili, že ísť nad rámec kurikula, ísť nad rámec toho, ako sa venujem svojmu vlastnému dieťaťu, rozvíjať ho ako človeka, podporovať výživné vzťahy, priateľstvo, porozumenie. Vlastne stojí naozaj veľa času a čakania na odpovede na otázky, ktoré musím vedieť formulovať. Ale na záver tejto debaty som si nechala tému, ktorá práve preto, že sme v závere, tak som nechcela do nej utiecť skôr. Mám tu takú vetu, ktorá vo mne rezonuje aj ako v človeku, a to je mať čas na seba samého alebo na seba samú ako človeka. Byť v tichu sám sebou, sama sebou, sám so sebou, sama so sebou. A tie deti, o ktorých hovoríme, toho času na seba moc nemajú. Buď sú v škole, organizované počas veľmi striktne organizovaného vyučovania. Väčšina detí má organizovaný čas, či už rodičmi, alebo nastavenými kružkami, mimoškolskou činnosťou, športovými a tak ďalej, aj po vyučovaní. A vlastne digitálne technológie a ich prítomnosť, mobilné zariadenie alebo počítač, ktorý sme ich vlastne naučili používať aj cez pandémiu, alebo niektoré školy vlastne stále majú v istom čase aj takéto vyučovanie. Vlastne dáva tým deťom stále priestor na to byť niekde a myslieť iba na základe nejakých schém. Je čas rozmýšľať aj nad tým, aby sa deti nudili, aby nemali tie digitálne technológie po ruke, aby vlastne museli hľadať niečo iné? Krátko vás poprosím na toto reagovať. Ja poviem toľko, že určite áno. Nuda vôbec nie je proste prázdny čas. Keď je človek v nude, tak vlastne sám pracuje so sebou, spracováva rôzne podnety, ktoré jednoducho má z vonkajšieho alebo z vnútorného prostredia. Nuda je priestor, kedy človek môže rozmýšľať kreatívne, alebo jednoducho len reflektovať to, čo sa počas dňa alebo jednoducho v tom jeho živote deje. Čiže ak hovoríme o deťoch, nude a technológiách, tak si myslím, že je na čase naozaj, aby sme možno trošičku začali rozmýšľať nad tým, ak hovoríme o kontexte školy, že nejakým spôsobom obmedzovať vlastne tie technológie v školách, napríklad mobily, pretože my keď im zoberieme tie mobily, tak im sa naozaj
celkovo nervový systém trošku skľudní, lebo tam je neustále obrovské množstvo podnetov, oni sú stále vlastne v nejakom strehu a hlavne vytvoríme priestor pre to, čo je to najdôležitejšie v tom prostredí školy. Komunikovať, budovať tie vzťahy, rozprávať, aby to nefungovalo naozaj len v tom online priestore, ale aby jednoducho si skúšali tie sociálne zručnosti priamo tam naživo v triede. Takže asi tak. Ja by som sa chytila toho slova ticho, ktoré padlo, že možno niekedy zabúdame, že tá škola ako taká je veľmi hlučné prostredie a v podstate to je úplne prirodzené, že to fyziologicky až vplýva na dobrú duševnú pohodu nielen detí, ale teda aj tých učiteľiek a učiteľov. Takže nezabúdať na to, že ten človek po pobyte v škole potrebuje určite nejaký pobyt v tichu, aby sa trošku spamätal a zregeneroval a možno netlačiť tak veľmi na možno aj tie mimoškolské výkony potom následne a nevytvárať ďalšie a ďalšie podnety pre dieťa. Možno po škole by mohla byť cesta, ako trošičku ich dať do pohody. A to isté platí aj pre teda tých učiteľov, ktorí sú tam v tom prostredí takisto. Takže asi pobyt v tichu by som odporúčila. Ja teda trošku k tým učiteľom ešte poviem, lebo nebudem opakovať. Diskutuje sa teraz posledné roky veľa o tom, že tie dozory, ktoré tí učitelia cez prestávky vykonávajú, že vlastne cez hodinu učia, cez prestávky vlastne robia dozor v hlučnom prostredí, ktoré deťom nie vždy musíš tak vadiť, ale áno, keď je toho veľa, ale že ten dospelý, ktorý má byť plne prítomný, ak funguje 6 hodín v tom, že cez hodinu učí, cez prestávku robí dozor. Čiže je tu veľká diskusia, aj výhláška dnes už umožňuje, že môže ten dozor nahradiť aj iný zamestnanec, nielen učiteľ, môže to nahradiť kamerový systém, že naozaj, keď je v škole tá dôvera, keď deti vedia, aké sú pravidlá, odbremeňovať tých učiteľov, zlepšiť im prostredie, keď ten učiteľ príde do kabinetu, ktorý je hneď vedľa triedy, je tam neestetické prostredie, tak vlastne to má taký vplyv potom na jeho pracovný život, že takto funguje, že vlastne nie je schopný, nemá psychohygienu, nie je schopný sa napiť. Čiže pozrieť sa na to aj na úrovni ministerstva školstva, že v čom vieme tým učiteľom pomôcť, aby presne mali ten čas, cez tú prestávku, mať chvíľku ticha, možno si pustiť hudbu tam v tom kabinete a fakt sa odpojiť od toho a potom zase je schopný ten učiteľ prísť a riešiť konflikty, byť aj v hluku. My sme schopní byť aj v hluku. Aj deti to zvládajú, lebo ten džav od detí je vlastne krásny. Keď ste v pohode, tak je to veľmi príjemné. Keď nie ste v pohode, tak je to rizikové. Čiže aj deti potrebujú napríklad vedieť, že kde môžu odísť, keď sú není v pohode. Mnohé deti so špeciálnymi potrebami ADHD, Aspergerovým syndrom, častokrát tieto deti majú veľký problém vydržať v tom hlučnom prostredí. A veľa sa diskutuje o tom vytvárať vlastne v školách nejaké miestnosti relaxačné, ktoré by mohli byť v dispozícii, keď dieťa je v takomto ako prepodnetovanom stave. Ale teda bavme sa o tom aj presne, ako to vytvoriť aj dospelým, lebo ja mám presvedčenie, že keď to dospelí budú mať, tak oni budú zrazu to schopní dať tým deťom. Keď riaditeľ školy je do 8 večer v škole, pracuje od nevidím do nevidím, je výkonovo nastavený, tak presne tak, a sú štúdie, ktoré hovoria, že jeho psychohygiena riaditeľa sa ukazuje na korelácii viac ako 0,5. To je veľmi vysoká korelácia na to, ako potom sú deti nastavené, ako sú v pohode, čiže jeho duševné zdravie, to riaditeľa, má extrémny dopad vzhľadom k tomu, ako on potom riadi celú inštitúciu. Čiže pozrieť sa na to, ako zmierniť tempo, povedať si, nemusíme mať 200 aktivít škôl, nemusíme mať 4 karnevaly. Pre deti úplne stačí, že im hodíme loptu a hrajú sa. Nerobme veľa, kvantita, menej, spomalme, viac majme čas na oddych, na rozprávanie o tých veciach, ktoré sme zažili a som presvedčený, že to bude výrazne lepšie v školách. Ďakujem veľmi pekne mojim dnešným hosťom, Kornelii Ďuríkovej, Diane Klepoch-Majdakovej a Viktorovi Krížovi. Ďakujem všetkým, ktorí ste sledovali našu diskusiu naživo, aj tým, ktorí si ju pozriete alebo vypočujete neskôr. A chcela by som možno vyzvať všetkých nás dospelých, ak máme vytvárať bezpečné a duševne zdravé pohodlie na školách našim deťom, musíme začať u nás doma a rešpektovať a komunikovať s úctou a ukazovať navzájom, že kultivovanosť, kultúra a úcta jeden k druhému sú základom všetkého. Ďakujem veľmi pekne, majte sa.